Pán dekan, dnešný deň bol pre naše mesto výnimočný. Keby ste mohli našim divákom povedať, čím bol výnimočný a ako vlastne tento deň prebiehal? Ono by to možno bolo veľmi nadlho, ale pokúsim sa v krátkosti. Výnimočnosť možno ani nie tak pre celkom iba naše mesto, ale pozrieť pre celý región. Je to taká zvláštna stredoveká, dá sa povedať, zbožnosť, úcta k relikviám. Bola, keď to bolo úplne bežné, že relikvie boli v každom kostole niekoho svätého, nejakého mučeníka, alebo sa nosili v procesiách. Dnes to nie je také bežné, čo je, myslím, úplne v poriadku, ale na druhej strane veľmi v jednoduchej vete mám pocit, že nie pocit. Myslím si, som presvedčený, že tu máme kulinček ostatkov človeka, ktorý bol geniálny, aj svätý, a geniálny v tom, že za pár mesiacov dokázal pre náš národ vymyslieť písmo, ktorým dokázali naše slova zapísať, čím sa posunuli medzi kultúrne národy sveta v 9. storočí, čo nie je bez významu. Ten dopad je obrovský, politický dopad. To, že dnes môžeme hovoriť o Slovákoch, o Slovensku, o našej nejakej národnom cítení a podobných veciach, takisto náboženský dopad, viera, že sa hovorila, hlásala v reči ľudu, takisto kultúrny dopad, že národ, to je z histórie, z tých kníh o svetom Cyrilovi Metodovi z 10. storočia, že národ, ktorý nemá knihy, je plitký. To plne platí. Keby sme nemali tie knihy, my dnes nevieme, kto celkom sme. Čiže to je obrovský politicko-spoločensko-kultúrny náboženský význam. Aj keď teda obrovský neznamená, že tu musia byť milióny ľudí, ale je to, myslím si, že pekná a cenná chvíľa. A pre naše mesto možno zvlášť, že my tu sme na križovatke bývalých starovekých a stredovekých ciest. Vážska cesta, cesta od Nitry na Velehrad, stará česká cesta. My sme boli dôležití v tomto zmysle. A môžeme veľmi, veľmi s veľkou pravdepodobnosťou povedať, že títo ľudia sa túlali aj tu, kde si okolo nás. Nedaleko máme pár kilometrov močenok. Je to od slova mučeník. A to znamená, že oni nesli tiež tie ostatky svätého Klimenta, zase to, čo oni nesli so sebou, tretieho pápeža po svätom Petrovi. A tam je aj kostol svätému Klimentovi zasvetený po dnešný deň. Historici skoro s istotou hovoria o tom, že tam sa zastavili, tam boli. Čiže to je táto oblasť, to sme tu my. My sme boli a sme vlastne v tom, kde sa tie dejiny diali. Tak to by som potom povedal zvlášť, že to je pre naše mesto to dôležité a cenné. A ako tento deň teda prebiehal od rána? No, v takom pokoji. Žiadna nejaká veľká udalosť sa nediala. Úplne v tichosti boli tie v kostole vyložené tieto ostatky od rána. A potom dve hodiny predvečer, o pol piatej, sme začali s tým, že sme si to chceli aj kultúrne trošku pripomenúť. Bola tu prednáška pani magistri Šubiakovej, ktorá je jedna z odborníčok na Slovensku na tieto témy. Myslím, že veľmi pekná prednáška. Bolo tam vystúpenie našej mládeže, ľudí z Ušky. Pekná ukážka krojov, ktoré boli taký prierez Slovenska. Hoci to možno ľudia celkom aj nevedia zbadať, ale bolo to vlastne skoro celé Slovensko. Bolo tam literárne pásmo, hudobné pásmo. No a potom bola samotná tá náboženská oslava, tá liturgia. Takže v takomto duchu sme to snažili pripomenúť. Hlavne zdôrazniť ľuďom, že to nie je zabudnutá história, ale že my týmto ľuďom naozaj za veľa ďačíme. Teraz sme v dome reholných sestier. Prečo sa tieto relikvie priniesli večer sem? Pretože to sú relikvie svätého Cyrila. So svojím bratom Metodom tu boli. Metoda nevieme nájsť, kde je pochovaný, možno aj niekde tu blízko, kde si medzi Nitrou a Velehradom. Takže možno aj dokonca niekde tu blízko, ale to nevieme. No a sestry, u ktorých teraz sme, majú názov, meno sestry svätého Cyrila a Metoda. Im to tu patrí, to je ich, nechcem povedať, domovské právo, ale myslím si, že je to pre nich taký sviatok, že keď teda po Slovensku tieto relikvie putujú, tak chvíľku budú aj tu. Ďakujem. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Prinášame ostatky svätého Konštantína a Cyrila do vášho domu. Sestier Cyrila a Metoda. Ja si myslím, že bez nejakých veľkých slov, že viete sami, že je to veľmi, veľmi aj dôležité, aj cenné, aj pekné.
teším sa aj z ľudí, ktorí prídu k vám a teším sa aj z toho, že tu bol na tú krátku chvíľu svätý Cyril, aspoň takto prítomný tejto svojej čiastke. Modlíme sa. Nebeský Otče, zhľadni na svoju rodinu, ktorú svätý Cyril zrodil slovom pravdy a živil chlebom života. Prosíme ťa vrúcne na jeho urodovanie, daj horlivosť láske všetkým, ktorých si jeho službou priviedol v viere skrze Krista nášho Pána. Amen. Tak nech vám dnešná noc táto prítomnosť svätého Cyrila prinesie službu v láske, horlivosť v láske, o to je bola táto modlitba. V našej cirkvi je stále živá úcta svätých. Všetci nosíme spolu s krstným menom a priezviskom aj meno svojho osobného patrona. Aj ustanovisne sú často pomenované podľa svätca. Naša rehoľa nesie meno svätého Cyrila a Metoda, preto je nám zvlášť blízky ich duchovný odkaz a úcta relikvie zatiaľ svätého Cyrila a veríme, že sa nájdú aj ostatky svätého Metoda, prvého arcibiskupa Slovákov. S radosťou sme prijali ponuku pána dekana Petra Cibiru, ktorý je správcom farnosti v Serevi, aby relikvie svätého Cyrila pobudli dnešnú noc v našej kaplnke, ktorá je tiež zasvetená svätému Cyrilovi a Metodovi. Tým naša rehoľa osobitne prispieje k tomu, aby sa náboženský život na ich orodovanie aj v dnešnej dobe zmáhal, podobne ako pri ich príchode pred 1150 rokmi do našej slovenskej krajiny. Vtedy ich osobná prítomnosť a účinkovanie boli prameňom mnohých milostí. Teraz prítomnosť ich relikvií medzi nami a ich oslavenie v nebi nech sú tiež pre všetkých požehnaním.